Aha, pozri, aký závej. Veľký. Tu? No, vojdi tam. Do toho záveja. No dobre. Ahoj, nespadni. Tu nie je voda? Vôbec, tak môžem skočiť. Aha. Keby som skočil. Až takéto vyspie. Ups. Moc si sa buchla? Nie, na hlavu. No to je taký tvrdý sneh, vieš? To nie. Kameň. To je sneh? Nie kameň. Sneh? Kameň. No poď, ideme rýchlo, lebo už mi je zima. Ešte idem skočiť. Idem ešte povýšniť. Ešte, že som na to, že budeme tam ešte veď záver. Vôbec nie. Brusel. No poď. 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 Dobrý, ahojte. To je radosť, teta. Rozmýšľame, či si to ozaj. Prvý raz vidí sneh takýto. Nepoznala som ťa. To si, áno, to si musím nahrať, lebo toto už neuvidíme my tam dole. Akorát teraz je takáto hojná zima a krásny snežík. Toto je nádhera, áno. A už iba rovno do teplej váne. Dobre, teta, dobre. Kým sme zdraví, tak je dobre. Pozdravujte, majte sa. No poď, Jozefina, ideme. Ester, ježím, celá si od snehu. Poď, ideme. Poď, lebo ochorieš. No čo, páči sa ti sneh? Nerozumiem. Na hlavu. Si sa buchla na hlavu? Pozor, tam sú, to je tvrdý sneh. Tam si môžeš aj oko rozbiť.